Potreba zavádzať automatizáciu vyšla hlavne zo strany zamestnancov, ktorí sa na každom oddelení stretávajú dennodenne s aktivitami, ktoré im zaberajú veľmi veľa času. Automatizáciu sme prvýkrát použili na reporte pre Francúzsko. Týždeň nám zaberal asi tak 3 hodiny. Momentálne sa tá doba po automatizácii skrátila asi na 30 minút. V rámci Share Service Centra poskytujeme servis a služby doslova pre celý svet. A zavedením automatizovaných procesov práve uvoľníme a vytvoríme priestor pre zmysluplnejšie, kreatívnejšie a častokrát a väčšinou teda aj zábavnejšie činnosti a aktivity. Ďalšie činnosti, pri ktorých môžeme automatizáciu využiť, je napríklad odblokovanie objednávok. Túto aktivitu robíme niekoľkokrát denne pre niekoľko krajín. Pokiaľ sa správne nastavia tie pravidlá, tak nám to odbúra veľkú časť našej práce. Automatizácia procesov je v súčasnosti trendom na trhu a množstvo firiem už dávno aplikovalo a zaviedlo do svojej štruktúry automatizované procesy. Pokiaľ si chce Henkel udržať popredné priečky na trhu, musí sa prispôsobiť tomuto trendu. Vďaka robotizácii samozrejme budeme vytvárať, už vytvárame a existujú nové pozície. Sú to ľudia, ktorí hľadajú a vytvárajú projekty pre robotov, ľudia, ktorí strážia robotov alebo ktorí kontrolujú a samozrejme ľudia, ktorí ich vytvárajú. Každý zamestnanec pozná svoj proces najlepšie, a teda ak má chuť a záujem navrhnúť svoj proces alebo nejaký iný projekt na automatizáciu, mal by ísť za svojim procesným analystom. Každé oddelenie bude mať svojho vlastného procesného analytika, ktorého hlavnou úlohou je zbierať podnety na automatizáciu, následne ich vyhodnocovať a rozhodovať o tom, ktoré procesy sa dajú automatizovať a kde ten potenciál reálne nevidíme. To, čo sme v minulosti zdlhavo dosahovali malými krôčikmi, s RPA projektom môžeme brať skokmi.